Ahojte, zabavkáči! 4. júna je pre vás pripravené fantastické podujatie. Počul si už o tom? O, jasné, volá sa... Kaufland Detský festival. Tentokrát bude venovaný ekológii a ochrane životného prostredia. Divadlo Zábavka pre vás zahrá fantastické predstavenie... Búko a Snívko zachraňujú krajinu Perinu. A kto si nemôže prísť pozrieť všetky hviezdy a nás naživo... môže sledovať skvelú Turbo TV! Tešíme sa na vás! Ahoj!